Tak urobíme si rýchlu rekapituláciu. Je 9 hodín 14 minút. Tu sme zoznam pojednávania. A tu vidíme Digital Fluor o 9.30. Zaplatené 23 183 243 eur. 23 miliónov eur. Dobrý. Toto je krásne. Viete? Tam sme nafilmovať. No, takže odkedy my sme upozornili, že také niečo sa tu deje, ten podvod Vojkom Slavkovi, víte, koľko médií už tu chodí, hej? Všetko, že to sú ďalšie médiá. A prečo ste tu nechodili minulé pojednávania, predminulé pojednávanie a tri ďalšie pojednávania? A prečo až teraz? Lebo prečo? Lebo vám to niekto napísal, že chodte, nie? Naposledy to bola iba ja a plus sedmička. Aj plus sedmičku potom nakoniec nejak one upratali, hej. Ja som z plusky. Vy ste z plusky? Daňo Martin. Z plusky? Plus jeden deň, však to je hroza, čo na mňa písali vo voľbách. Vo voľbách, čo na mňa písali, že som násilník, že držím 600 tisíc, že som kriminálnik, hej, pomaly, hej. Že som hrôzy, s tyčou ma tam ukazovali, s tyčou v čiernom tričku vo voľovnej kampani. Toto robí pluska, hej. A druhý krásne ukázali, hej? Neukázali x ústavných súdov, čo som vyhral, x riadnych súdov, čo som vyhral. A že ma ukázali iba v negatívnom vyobrazení, hej? No. Ja som regionálny. No, tak ste lepšia možno, jak oni. A vy ste jediní, čo poste mu natočil aj prvé pojednávanie, aj druhé ukysku, aj prvé, úplne od prvého ste boli, nie? Chodili sme tam pravidelne, no. Lebo keď človek vynecha nejaké pojednávanie, no, potom, no, presne, no. Tak. Teraz bude, reportéri mi volali, tak budú robiť ako reportáž RTVS-ke, buď týždeň, dva, budú aj tie zábery používať, čo sme tam robili spolu. Čo sme boli na tom Kiskovi. Tak uvidíme. A. Zdravíme. Pozdravujeme. Dobrý deň. Žiadny pozdrav, slušnosť nič nehovorí. Dobrý deň, pozdravujem. Zdravím. Vidíte? Právne veci. Vítam podobný výsledky žalovaný Slovenský pozemkový fond o zaplatení 23 173 672 a 11 centov vstupne do pojednávacej miestnosti. Dobrý. Vypíneme všetko podľa inštrukcií. Len 17 ľudí je vonku, som napočítal. Aj tam je lavica ešte. Pani prokurátorka, neprosím vás tu? Aha. Tomu sa hovorí rýchla smrť. Tomu sa hovorí rýchla smrť KO. Že to bude, že rýchla smrť, nie? KO. Prosím vás, rešpektujte. Dobre. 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 Budú palmáre, nebudú. Či závkom beriete, alebo zvolne. Či to vnímate ako výhru? Ja sa to vnímam ako výhru. Som rád, že súd dneska rozhodol tak, že žalobcom sa už zamietol a vysporiadal sa s fiktívnym nárokom uplatňovaným voči štátu astronomickej výške 200 miliónov eur. A v hre sú ešte ďalšie dve žaloby? Áno, v hre sú ešte ďalšie dve žaloby. V akej výške? Spolu je to 200 miliónov eur, to znamená, v jednom konaní je to zhruba 60 miliónov eur a v druhom je to, myslím, že 15 miliónov eur bez príslušenstva. V akom stave sú tam tie veci? Zatiaľ je to v stave
pred súdom prvého stupňa. To znamená, že súd musí rozhodnúť meritorne, nežiadaj meritorne ako rozsudok, vo veci sú navedené ako pojednávania. A stále trváte na tom, že sú fiktívne žiadosti? Jasné.